be, hogy Tímea. Még senkinek. Jó, vedd el és újra küldjed. Čakaj, nešťastie také odrazené lopty. Poď, gól. Vedd már be, hogy Tímea. Nem Vajberen küldött. To bol paráda. A Bilis tu není, nevidel. Chodjál már, olvassál, hát tudsz már. Nebol tak veľa. Isten őrizzel látod az ügyesként. Si nevidel, dobrá akcia bola, skorila gól. A gól Mokačín. Mokačín. To má, neviem. Gól Mokačín. Čo v ňom mám, vie? Ale ešte aj srážku dostane z toho. Persze már. Akože teraz striedal sa, tak to prerušil? Nem. Kóma. Termések vagyunk? Olyan idő van. Ugye? Szedjünk idő meg. Tárogassuk. Alita miatt már rám tettem. Poď. Naraz múlt. Boli dvoj triadení, tréner im kričí, brankár im kričí. A ešte nejaký Rodičia rodičia. nie, rodičia. Keby príde. Zárok! Gyerünk, Kati! Várj. Nem tudom, megyünk mutatni. Teraz ste povedali, keď to máš na súdku, že? Dobre to si povedal, ráno to vypadalo. Za 20 € čo nebaví. Poď, Filip! Môže si. Poďte, hrajte, bojujte. To nebaví, keď nejde to. Poď ešte, poď! Poď! Ale nie, že mu prihráš. Chytaj loptu. Mám takú vzdialenosť spravodlivé. Hodia loptu. Nejde preto. A do tej žihlavy sa pôjde. Však ako presne, nech mu donesú. Druhú nech dajú. 3 km po loptu, nie? Som myslel, že bude ešte hľadať dlho. Čo inú nemajú? Naraz bude kvačí. Ponuka! Nagyon. Csücsült kis asztanyról. Majú dvoch voľných, 20 a tu 12. Olyan papikám. Nagypapám. Most volt, hát nem, 87. Ilyen fiatal. Most volt az aranylapkod. Most volt az 50. házság. Évünk anyámmal mit csinál. Gyere! Igen. Csináltál róla, ez az új pasi. Nagyon szerencséje van, amit ennek nem fogja. Marha. Nie, môžeš čo, však to nebolo. Dobre. To jest właśnie
sötétbe ültünk, fújt a szél, így lebe. Most De jó. volt, egy csomó magát a belvárosban van egy ilyen. Nem tudom. Ott most. Helyes. Nagyon jó. Erős egész. Jézusom! Hogy még itt jön. Lapozd már el! Juska, ez azért már ne haragudj. Nagyon kemény. Annyi éves. Ő meg fél. Azért van 38 éve, nem azért van. Itt már úgy jöttem a naptól, Paťka, to je pre neho. Ideš, to respekt. Mondod. fújt a szél. Szemünkből. Tata. Hú, a Roni már izgult Tatára, vagy jól, nem? Látjuk. Emeldátja. Filip, chod dole, lebo si ešte viac. Sú dvaja. Dodohrajú Idú dva. taký oblín, aby to si ešte viac. vieš. No, to dodohrali, ne? Mutasd meg a Bobby. Tomu otváreniu to bylo... Filip, choď aj ty dole. Hobi előről nem lehet, ő nagy. Ja čo... Nechávam tam, že mi to nejde. Ale ja mám vidieť. Ide ostriekať oči s tým. Čo, kolena bolo? Hát meg teregettek. Nagyon cuki. Mutasd már a Bobbyt. Na to mohli mať akože jeden gól dostali. Idú ti odstaviť ako dvoch hráčov a už... Igen. Mert a pici az pici. Igen, ő csak keménykedik. Csiha-hau, a másik a csiha. Ő csak csiha-hau. Mi van? Inkább sorolunk. Jaj. Začnite aj vy pri tvrte, chalani. Dodo, vychutnaj si jedného. Rozhodcu. Rozhodcu. Budú na 10 kolo neho hrať, vieš? No, čo? Mugačník Išťalu. Nem egy fő. To nemôže byť faul na rozhodcu, nie? Môžeme aj traky do neho napaliť, že si chcel centrovať, nie? Aj kopu ho, však to na rozhodcu neplatí faul. Pozor! Že poď, Paťo. Dobre, dobre. Toto sme už videli v jednom zápase. Nie, ako nie, ale mal takú schopnosť dobre rozohrávať, vtedy tú tyčku mal tiež tak rozohrávať. Ale priamo, a vtedy to lepšie nahral, vtedy to hral priamo útočníkovi. Vtedy to nahral narovno. Teraz to bolo aspoň pri hráčom. Vtedy to bolo, našťastie to bola tyčka. Poď, poď. Dobre, A máš ho! Várjál már, csipkott ő, Patrikot, nem tudom. Vagy a Roni idegesen. Tak ale zase trávací klub, vieš, práve tam našimi klubmi. Piszkálja mindent, megvereket sem, nagy víz. Tak to je? Po Višňovskej doline. Dívaj sa, gól, gól vidím, gól. Berto, Berto. A pritvrď ho, pritvrď ho. Drží, súdi! Čo, či šporí? Bohatí.
ten mesiac, ten tá divina. Ja to nebol teda. No pritvrďte, však vás tam sejmu už. Ako správne. To urobil László. To urobil László. Hát ő teljesen pici, 7-es korától, a picit 1 évesen hoztam, és ő patyikot vette nagyon sokáig. Egy évig csináltam, harapkált a pici, most szerette meg már. Milyen kis ekkora? Víš, to už dal. Jebol tam tú lopku raz a tam sa mi Lazaret. Fűtött a garázs. Kocsiban nem áll benne. Azaz! Magas. Motoz! Figyelj! Van úgy, de nem mindig. Pozor! Nem megy el, nem megy el! Mutasd már. Hát micsoda már? Vége? De neki, mert ott szórakozott fotózgatott. Ezzel kim voltunk Szlovákiában fotózni. Megvan erre kész. Megám. Elég ez a vándárszám. És tudod, megint is a alapszal. Már tárcsolunk, akkor nem, ő a apósomnak az anyukája. Apósomnak az anyukája. Aha, na ezt nézek, Violetta. Másikat? Mážo! Zarevej! Dobre! Všetci hrajú rukami. No, Te kész vagy, gyerekem. pritvrď do neho, pritvrď! Úristen! Znamo to líta mojím dvojom. Ja to tu robím, že sú moc... Máme moc vychované deti, v rukavičkách. Hajde, Prodi! Hajde, Juve! Megy el! Jézus, lefotóztam! Cez zimu povíde mesiac na judo. Velük voltam. Nie, do Royalu. Figyelj, figyelj!
Nejakú bitku tam vyprovokuješ. Potom museli Ja. Vyrovnaj, daj! Daj! vynehali potom sezónu, vieš? Celú. Tak by nebol gól. Próba nem mutogass már Keby ho živili gól už. De akkor Plot rozrežené. Kým sem prídu. Meter plotu vyvežeme a tu na 100 000 navyše. Vidím to. Nožničky! Ibrahimovič. Sadlamov, také rando, no. Hej, tvrdo! Pozor, Paťo, za tebou! Dobrá, Paťo, výborne. Také nožnice ako, čo? Takže by to bol na kamere, už by to bol v televízii. No, dali by. Frajer na zade. Aj frajer na úvod. Jo, to by na nenapadlo, že bude si byste zahrát spolu za to. Na kraji obrany pravej strane. Megvan! Musí tak behať. Gyerünk, Kiki! Azaz! Nikoho môže faulovať. Bravo! Jej! No poď, Foreste. Daj mu doprava ešte, keby videl Mater. Ešte chodil doprava, vieš, do Materi. Jelen! Poď. Hej, to má spadnúť, no. Nech to učí zimno trošku. Hlavne je brankara. Gyerünk, Fiku, gyerünk! Aj na Kiki. Kiko. Aj Ja si myslím, že Á, teraz, ukáž, čo vieš. keby spadol, aj to by nezapískal. Gyerünk! Aj keby spadol, to by nezapískal ten rozhodca. Dobrá, Paťo, dobrá! Ešte! Dobrá práca, ešte bojuj! Ústoj! Dobre. Jasne, čo? Dobre, máme. Dobre, Paťko, dobre. Robíš mi radosť. Dobrá robota! Dobre. Travo. Ja keby tam spadal, by som ho trafil hneď. By som to urobil hneď, keby sa mi tam postavil. A by letel aj s tou nečkou, no? S dykom. Keď sa tam postaví, jednak ešte s tým staví. Hej. To rezervovka nebude dobré. Ten tvoj už bol teraz aj bránky. Tak chyťo rukou. Ale som by si išiel konečne sadnúť. Čo to bola červená? Sú dobrí, to odohrajú aj 10. Tlakové tablety som si uvedomil. Aj cesnak na cestu budú radi. Cesnaku sa nachrúvaj, budú radi v aute. Ale to som si už dovolil. Poď tam! Pozor ešte! Dobrá. Zase dáš Forest, tu ťa je, rýchlosť. A ide. On to nikto nezakončí. On sa vždycky prekončkuje a nikto nezakončí. Maťo tam je! No to dobre prebehne, len tam bolo... On vždycky bojuje a nikdy nezakončuje. Taký bojovník bez konca. To je čas. Konec? Počas, ne?